Synoda a synodálny proces nás vracia do prvých storočí kresťanstva. Jednoducho chce nás vrátiť tam, aby sme sa podobali čo najviac Ježišovi Kristovi. To je veľmi dôležitá naša úloha. Ježiša Krista nasledovať. Ježiš je ten, s ktorým sa máme porovnávať a neprispôsobovať sa svetu. Synoda je o tom, aby sme sa vedeli otvárať predovšetkým jeden pred druhým, aby sme boli zdieľní ako náš Boh, ktorý vždy komunikuje jednoducho spoločenstvo rodinného života. Otec, Syn a Duch Svätý je Najsvätejšia Trojica a on sa nám zjavuje postupne. Toto je práve naša úloha, aby sme sa v synodálnom procese takto vedeli zdieľať aj v cirkvi. Chcel by som sa predovšetkým zamerať aj v tomto období na kňazov, pretože oni musia pochopiť prvý, že máme spoločné povolanie od krstu. Až potom, keď prichádza naše povolanie ku kňazstvu alebo zasvetenému životu, až potom máme rozličné úlohy, ale predovšetkým máme vytvárať spoločenstvo, načúvať tomuto spoločenstvu, rozumieť mu a hľadať prepojenie v cirkvi práve jedných druhých. Kňazi s laikmi a laici s kňazmi. Toto je tiež dôležitá súčasť pochopenia synodarity. No a čo už inšie povedať na to, ako že naozaj páchnuť za ovcami. A ovce by mali poznať svojho pastiera.